Toto sú ľudia, ktorí dali amnestiu zločincovi Gašparovi. Čo je ty čurák? Však, dočkaj. Prečo by som to vypínal? Prečo by som to vypínal? Au! Au! Čo ty? Čo robíš, Henko? Tak čo ma držíš, kurva? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? Čo ma škrtíš? On to hodil. On to hodil. On to hodil, ty komu, dobre? Čo ma škrtíš? On to hodil do mňa, čo ty si taká múdra, jak rádio? On to hodil do mňa. Čo urobil? A prečo by som mu dával dole? Prečo by som mu dával dole? Kudera. Áno, aj tento hlasoval. Starosta, vykrmený. Duško Galis hlasoval, áno. Táto hlasovala. Tento kšeftár. Komu hovoríš idiot, ty krava? Komu hovoríš to? Čo ma tu biješ? Čo do mňa búcháš, ty krava? Ona do mňa búchla. Ona do mňa búchla. Ona do mňa búchla, ty debil. My sme nič neurobili. Toto je ten kšeftár. Toto sú všetci. Výkvet, super.